No, tu sme nachystaní, ideme meniť olej, bo není vymenený, tá ideme vymeniť na tomto tu takom čerehasle. No, tá pojdeme dolu, odskrutkujeme, co treba, výfuk, všetko polosy napraví, potom vymeníme a všetko dáme nazad. No, to tu šrubu tu, to tu, treba povoliť a bude čúriť olej. Trim. Tu. A me gadžo buze, Ježiš Maria, taký gadžo buze v telke. No, dáme sebe toto. Dúfam, že mi neopári. Šrubu sme povolili. Alčeli. Dávam ceplu von ruku. Do puče som za... Šrubu ti lukáš ruku. No nič, aj tak mám ruku zaďabanú. Tá, počekáme. Nej to ščúri. Nej neprečúri. Nej neprečúri, no, to by bola sranda. Musím prestaviť, bo samozrejme mám do opačného smeru. No a ideme povoliť to ten porantány filter. Bo to na Peugeotoch to musíš takto vytočiť, zdoriť všetko, no. Tak musíš prísť, fajne to vytočiť. Filter máme vonka. No. No teraz si dám kávičku. No. Počkáme, kým stečie ščúri. Ščúrka stámať z tej buksniči. Dze to tam je dať vzadu. To je jedno. No. Počekáme a pojdeme ďalej. Teraz to tú šrubu treba nazad zatrepať z dnuka. Už olej vypuštený, už nič tu mi nečúri. Len do handry mi ešte pokvapkáva. To nič, očistíme spodek, vidno me? Dobre, no, očistíme spodek, prvo z ruku len tak zacáhnem, no, aby som neurval závit, znaš jak to, no, a tu nasadzím toto a presne z ruku musíš do 56 Nm zacáhnuť a dobre bude, no, troška mi nepasuje, čekaj, aha, teraz, no. No. No, máme nový filter dnuka, už len našrubovať. Tak. Tak, a štúri z dnuka, no. Puštíme ešte do dolievania oleja, bo už len toto treba. Tak ja som sebe zobral, máme som ukradol z kuchynky. Toto. No a čúri, čúri, hej. A to pomaly čúri. Juj. No, musí pomaly ísť, pomaly fest. No. Nalieme 3 litre, bo teda tu je predpísané. A ideme domu. No, olej sme doliali, tu je nový, tu je starý, čarný, jak cipaná. Tam sú šedzi. A skúšime to naštartovať. Prvo treba dbať, aby sa mali neutral. Nie, že skočiť sa tam do muríka. No, potom dáš kľúče do jedničky. Len toto nežhaví, no. A zrazu... Šveci olej. Nie, len ručná mi šveci. Ale to preto, bo ju mám zacahnutú, no. Tá vyzerá, že dobre sme vymenili, no.